Príbehy nám pomáhajú pochopiť svet a nestratiť sa v ňom. Preto radi čítame a tiež sa rovnako radi počúvame navzájom. Bez ohľadu na vek, pohlavie, farbu vlasov, očí, kože. Či ideme pešo, alebo na bicykli, či kolobežke, vlakom, či autobusom. Či sme širokí alebo dlhí, bystrozraky, či potrebujeme k životu okuliare, alebo vozík s kolieskami, či posteľ. Všetci potrebujeme cítiť, že nám niekto rozumie. Vďaka príbehom sa s nami dejú zázraky. Dokážeme sa vcítiť do kože niekoho iného. Vďaka príbehom sa stávame lepšími. Počúvajme sa navzájom s láskou. Počúvajme sa navzájom s láskou.